Čaute, tak ja idem do auta, ideme do nekomorského sveta, to je jedno. Ja moc gramatiku ako nemusím. Čiže máme nádherné auto, super. Však sa sami pozrite, nie? No konečne sme zistili, čo je tá pravá budova. Najprv sme išli do tejto budovy. To sme zistili, že to je nejaký shop, tak sme išli na toalety. Potom, a teraz ma zistili, že táto krásna starodávna budova, že to je tu, kam chceme ísť. Čiže vlastne tam ideme. A toto je, že najväčšia korytnačka, ako som kedy videla. No, pozrite sa, toto hore, čo je nado mnou. Toto je uši žralocia, čo plávajú. Super most, to je vlastne. Pozrite sa, tu je nejaká ryba. Taká ryba, bože. Žralovky, blbosti, ale sú, áno, sú to len živočichy, ale keď sa tak zamyslíš, tak vlastne tu žijú žraloci, ktorí žijú v oceánoch, alebo v moriach. Pozrite sa, poďte sem kamerovan, týko, pozrite sa toto do tohto dole. Toto je zlaté, malé. No, tak toto je fakt, že hustý most. Toto je snáď, toto je najväčšie jazero, aké som kedy videla. Jaže to je more, však to vidím, to nevidím začiatok ani koniec. Čo, keď som takto. A koniec je, vôbec nevidím to, kde je koniec. Foj, neviem. Ale to výborne, odporúčam vám. Príďte sem. Do Škótska na ryby. A dávajte si pozor, aby ste sa dobre obliekali, lebo prechladnejšie ako ja. Môj zlato. Ako vidíte, tak toto nie je žiadna krása. Na tieto brúška sa pozrite, bože. Tá škáreda je kde učiť. Ale farba je plná zlata. Pozrite sa pekné. A už je po výlete a ideme sa najesť do mekáču. Pa, pa. No, práve sme dojedli. V McDonalde mali sme, ako vidíte, kolu, hamburger, zmrzlinu a práve odchádzame. Pôjdeme ešte na pláž. No, ako viete, získal som nového sponzora. A ideme sa odkúpať. Ako vidíte, je tu veľmi teplo, skoro takých 12 stupňov, ako vidíte, fúka, pozrite sa. Ja som si ani ponožku nezabrala, aby sa mi to lepšie tam kúpalo. Samozrejme, ideme skočiť. Začiaľ písak je len veľmi horúci, trošku si môže vyťahnuť to hlavy. A ideme po žiadok! Mama!
uvidíme sa na budúce.